Ahoj, volám sa Martin Bakoš, na prezivka je Baky. Bakoš, chleby pará na denie a Slovan vyrovnáva! Aj parádna akcia tohto mladého útočníka. A to je Slovan Bratislava. Majstri! Hokej! Menom Slovan! To sa zbehlo naozaj zo dňa na deň a som tu vlastne strašne málo pravákov a pre mňa to je len dobre a verím, že dostanem veľa priestoru na ľade, že si ho zaslúžim. Viděl s číslem 83, ano, slovenský útočník Martin Bakoš. Ale pozor teď na Bakoše a je to gol! Martin Bakoš bude další nájezdník a dává gol! Dlho sa hralo bez gólu a zápas dospel do predĺženia. Rozhodlo sa dokonca až v druhom predĺžení a novým hrdinom Liberca sa stal slovenský útočník Martin Bakoš. Úplný vrchol zatiaľ, ako krajší gól ešte som nedal. Liberec vyhral sériu 4-2 a teší sa z historického úspechu. Co teď? A je rozhodnuto, Martin Bakoš cítil, že sa Liberec stáva desátým miestom na mapie českých mistrov. Čakal som ho. Až do posledného zápasu a prišiel. Je to proste nádherné. Druhé predĺženie, rozhodnuto, krásna sezóna a proste nádhera. Tak ja som to riešil hlavne z toho, že je to KHL. Rodine sa tam páčilo veľmi, no tak je to iná kultúra, iná krajina, bola taká exotika aj pre nich, tak sme si pochodili nejaké veci tam a ja tu nemám kamarádov, ale nie. Ja si myslím, že sme všetci partia, proste najobľúbenejšie, no tak máme tu Slovákov pár. Leading scorer, Martin Bakoš, does, okay, gets the goal. Do NHL mierí ďalší slovenský hokejista. Martin Bakoš sa stane spoluhráčom z Denacháru. 28-ročný reprezentačný útočník, ktorý hral naposledy za Liberec, podpísal s Bostonom zmluvu na 1 rok. Бакош в Сочи выигрывает эту игру. И попал Мартин Бакош. Это его день. На Бакоша гол. Бакош backward spins. Shoot scores. Mark Bakoš power play goal. Мартин Бакош из чешской лиги. Так, и опять мы сейчас увлеклись атакой. Выход 2-1 может получиться, но здесь... Ой-ой-ой, 2-2. Ты смотри, в ближний угол бросок и над плечом проходит. Бакош сравнивает счет. Владислав Неги drops Бакош. Fire scores! From this point, takes a drop pass from Владислав Неги, and he gets lots of pop on this one. The bouncy puck. Here's Kristoff. Backhand in front, scores! Shot scores! Bakoš takes the seam pass and he hammers it. Does Jurko get a piece?
by to chcelo strelu. Takúto! Bakoš otvára skóre, teraz veľmi pomohlo, že Bakoš je pravák. Prvá tretina bola dobrá z našej strany, len sme nedali tie góly, ale celkovo si myslím, že hrali sme viac kompaktne celý zápas, okrem tých oslabových.